A 300 000 na dom asi nemáš však? Presne. Takže som odsúdená na bytie v paneláku navždy. Nemusíš. Existuje riešenie. Dvojizbový alebo trojizbový domček. Akože dom za cenu bytu? Novostavba, terasa, záhrada a to všetko blízko Senca. Áno, dom tvojich snov. Bez panelákovej džungle, bez dupotu nad hlavou, len pokoj a vlastný priestor. Volám sa Ľubomíra Skokan. A ja Stanislav Hruška. A ukážeme vám dom, ktorý si viete kúpiť za cenu bytu. Ak chcete vedieť viac, kontaktujte nás, radi vám ich ukážeme osobne. Kontakt na nás nájdete v popise.